Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code combat. Čaká nás level, najslabší je najrýchlejší. Ciele preži 50 sekúnd. Ongri šamania vysielajú smrteľné kúzla. Čím je šaman slabší, tým je rýchlejší. Útoč na nich postupne od najslabšieho. Zabiš šamanov a prežiješ. Tak musíme dokončiť funkciu nájdi najslabšieho nepriateľa. Definícia funkcie začína kľúčovým slovom def, nasleduje názov funkcie, okrúhle zátvorky a dvojbodka. A definícia funkcie je potom odsadená o 4 medzery. Na riadku 5 si nájdeme pole nepriateľov. Nájdeme si najslabšieho, na úvod tam bude known. Nastavíme si premennú pre najslabšie zdravie na hodnotu 99999. A index nepriateľa si nastavíme na 0, pretože polia sú číslované, indexované od 0. No a teraz ideme prechádzať tým polom nepriateľov v cykle while, pokiaľ index nepriateľa je menší ako dĺžka pola nepriateľov. Tak si nájdeme nepriateľa, ktorý zodpovedá tomu indexu. Vložíme si ho do premennej e ako nepriateľ, enemy. A aké zdravie nepriateľa menšie ako najmenšie zdravie, tak to znamená, že sme našli nového najslabšieho nepriateľa a preto ho uložíme do premennej najslabší. A musíme nastaviť aj novú hodnotu pre najmenšie zdravie. S týmito dvomi hodnotami potom budeme porovnávať ďalších nepriateľov, až dokiaľ sa prípadne nezmenia a nájdeme slabšieho nepriateľa. Tuto najslabšieho nepriateľa vrátime, ale chýba tu ešte riadok, kde budeme zvyšovať ten index nepriateľa. Takže nepriateľský index zvýšime o 1. A potom, keď prejdeme tým celým polom, tak vrátime toho najslabšieho. Tento return, návrat toho najslabšieho, je úplne od začiatku definície, pretože toho najslabšieho nepriateľa vrátime až vtedy, keď ukončíme tento cyklus. A máme tu potom ten cyklus while true, pretože polom nepriateľov budeme prechádzať viacejkrát a vždy vyberieme toho najslabšieho. Tak nájdeme si toho najslabšieho, vložíme ho do premennej n a zavoláme túto funkciu nájdi najslabšieho nepriateľa. Tá funkcia nám nájde najslabšieho nepriateľa a vráti ho sem do N-ka.
Takže ak v premennej n-ko niečo bude, tak zaútočíme na toho najslabšieho nepriateľa. Odoslať. Vždy keď zabijeme Code Combat. Nepriateľov, vždy keď zabijeme šamanov, tak sa objaví nová trojica. A pri nej postupujeme rovnako. Nájdeme najslabšieho z tej trojice. A ako prvého ho zabijeme. Toto vyhľadávanie najslabšieho šamana sa trochu líšilo od minulých vyhľadávaní. Tento raz sme toho najslabšieho šamana vrátili pomocou Return.